Helenka Vrtichová, rodačka z Nového Mesta nad Váhom, opäť u nás, v Pesničkách z kasína. Aha, už Vašková. No, tak Heli, vitaj. Vitaj aj ty, aj všetci ostatní. Vitaj ako Vrtichová a ako Vašková. A preto prvá otázka znie. Ako sa cítiš ako vydatá? Teraz nastala u vás nejaká zmena? Nosí ti Mirko častejšie kvety, alebo ako to je? On tak hovorí, že všetko po starom, babička žeru a prasatka sú zdravé. Tak super, krásne si sa z toho vykľučkovala. A ja by som strašne rada vedela, Heli, keď si robila tú poštovú doručovateľku, tak bola tvoja taká pravá ruka, alebo taký tvoj najlepší priateľ, bicykel. Zostalo to? Bicykluješ aj teraz, alebo už prevažne chodíš pešo? Bicyklujem, pokiaľ sa dá. Samozrejme, keď sa nedá ísť na bicykli, tak sa snažím chodiť čo najviac peši, ale bicykel je, ako sa hovorí, prirastený k zadku. No a ešte ma zaujímajú oči. Ako si si zvykla bez tých okuliarov? Lebo keď si tu bola naposledy, to bolo úplne čerstvé. To bolo presne v to. A tak by ma zaujímalo, ako si si zvykla. Je to naozaj super? Je to super a keď má niekto také problémy, ako som mala ja, tak doporučujem, aby išiel, aby to vyskúšal a bude krajší a bude lepšie vidieť. Aj to, čo som minule spomínala, aj to, čo by som nechcela vidieť, aj to vidím. No ja som si myslela, že tým, že si krajšia, že to bude tým manželstvom. No ale predstavte si, tak to je tými očami. No super, výborný nápad. No a ešte jedna otázočka, Heli. Viem, že účinkuješ v tej hudobnej skupine Premeny. Tak by ma zaujímalo, čo akú máte činnosť, kadiaľ sa pohybujete, kde spievate. No, kde nás pozvú, tak tam sme. A ja poviem pravdu, ja som celkom nadšená, pretože som zistila, že už ma nebaví spievať solovo. A nehľadia som, že tu vlastne nespievam solovo vôbec, že tu hrám na husle len a spievam a vymýšľam vokály, takže mňa to celkom naplňa a chlapci sú celí natešení, takže uvidíme, hádam, to bude mať dlhé trvanie. A to na tie husle si normálne doma trénuješ, tam v bytovke? Nie, nie. To som sa učila, keď som mala nejakých 8-9 rokov, takže ono to zostalo, akurát som viacej cvičila techniku, ale muzikantské črevo sa nezaprie jednoducho. Keď ma napadne nejaká múza, tak použijem to do tej kapely, vyhrávky rôzne, skúšam. To sa nedá zabudnúť teda vôbec? Nie, to sa nedá zabudnúť. Keď je raz človek muzikant, tak nie. Akurát hovorím, huslista má tú nevýhodu, že musí cvičiť dennodenne v podstate techniku, aby sa nestalo, že ľavá ruka robí niečo iné než pravá. Takže to treba skorigovať a potom je to dobre. Tak fajn. No Hela, tak ako sa nedá zabudnúť na hru na husle, tak samozrejme sa nedá zabudnúť ani na teba, ani na tvoje nádherné piesne. A práve o to viac sa teším, že si dnes opäť s nami a opäť našim divákom zaspievaš. Ďakujem ti pekne a ideme na ďalšie dve skladby. Ja ďakujem pekne za pozvanie a nech sa vám dobre počúva. Milí priatelia, Helenka Vrtichová. Ideme ďalej.